Ahojte, máme tu znova lacné hodinky z AliExpressu, môžeme si ich predstaviť. Takže hodinky si môžeme dať zatiaľ na bok, tu máme ešte manuál, ten nám nebude treba. Pozrieme sa na krabicu. V krabici okrem hodiniek a manuálu nebolo nič, takže sa môžeme pozrieť, tu máme nejaké funkcie. Pozrieme sa dozadu, čo nám o nich píšu. 1,3 palcový displej, Bluetooth 4.0, čip, USB nabíjanie, teda USB-A nabíjanie, 1 mesiac, dosť o tom pochybujem, váha 27 gramov, čo môžem potvrdiť, potom v nich máme 150 mAh batériu, ale toto je starší typ, novší typ už má 200 mAh batériu, doba nabíjania 2 hodiny, materiál plast a rozmery. Môžeme sa pozrieť, aké tam môžu nám prísť farby, my sme objednávali čiernu. Takže môžeme prejsť k hodinkám. Máme tu samotné hodinky. Prvé, čím by som začal. Hodinky sú úplne že plastové. Ochranné sklíčko, plast. Jediné zapínanie, to je kovové. Máme tu displej na hodinkách, remienky. Zo spodu máme snímač srdcovej frekvencie. A to je asi všetko zaujímavé. Ďalej, aby som nezabudol k tým remienkom. Tie sú fakt, že plastové. Mám tu preukázku remienok, ktorý bol pribalený Gammasfit Bip od Xiaomi. Keď si pozrieme tento, keď naťahujeme, vôbec sa nedá natiahnuť, lebo je plastový. Teraz tu máme remienok, ktorý už má niečo za sebou, ale stále si môžeme ukázať, aký je pekne naťahovateľný a gumový. To je úplne niečo iné. Aj na ruke ten pocit, je to cítiť, tá cena niekde sa musela prejaviť. Presunieme sa k jednej zaujímavej veci. To je nabíjanie hodiniek. Ako som vravel, pomocou USB-A s tým, že to delíme a klasicky toto strčíme do USB-čka. Je to výhoda, v podstate si hodinky môžete nabíjať kdekoľvek, kde máte USB-A, ale neviem zase, ako vydrží ten patent s tým, že to tam je iba natlačené. Aj keď to dávam naspäť, tak to ide silou, aby to tam vôbec držalo. Ale drží to pomerne dobre. A ešte k tomuto, aj na druhej strane je toto zahnutie. Toto ide troška ťažšie. A s tým, že ak máte niekto väčšiu ruku, už vám to môže prekážať. Lebo toto nie je vôbec ohybné, tento plast. Takže ak máte väčšiu ruku, hodinky určite nebudú dobre sedieť na ruke. Tak, keby som si ich prikladal na... Ja mám malé ruky, takže na moju dlaň. No a už to nie je také príjemné. S tým, že ešte keby tam bol remienok, tak neviem, ako by som ich nosil. No, môžeme si ich poskladať. Tak. A pri prvom pohľade na hodinky môžeme vidieť, že majú pomerne jemný displej, na tú cenu neskutočné, a ešte k tomu môžeme aj vidieť vlastne s tým, že sú plastové. Už tam vidíme nejaké škrabančeky a nemám ich dlho, mám ich 3. alebo 4. deň. To nie je priateľné, neviem si ich predstaviť za mesiac, to bude jedna doškrabaná katastrofa. Ciferník, máme iba jeden, vždycky iba tento, nedá sa zmeniť. Na ňom vidíme aktuálny deň, počet ušlých krokov, dátum, čas, pripojenie k telefónu, že sú aktuálne pripojené a stav batérie. To je všetko. Presunieme sa ďalej. Máme tu zase počet ušlých krokov, kalórie a vzdialenosť. Prejdeme ďalej. Monitorovanie srdcovej frekvencie, okysličenie krvi a tlak. Potom tu máme športové režimy. Dlhým podržaním na tejto dotykovej ploške sa môžeme presúvať a pozrieme sa, aké sú tam. Takže chôdza, skákanie cez švihadlo, asi skok a to je všetko. Potom tu máme správy. To by som chcel pochváliť. Hodinky majú slovenskú aj českú diakritiku, plus ukazujú prichádzajúci hovor a SMS-ku. A všetky aplikácie, ktoré sú možné použiť na notifikácie, vám dám sem. To budete vidieť zo screenshotu. No. Pri prichádzajúcej notifikácii majú hodinky dosť slabé vibrácie. Aspoň na mňa, bol som zvyknutý na troška silnejšie a veľakrát som sa ani nevšimol, že vibrujú, keď mi prišla notifikácia. A tu máme viacej nastavení. Takže tu máme, už som sa zase preklikal. To je tá nevýhoda jedného tlačítka. No, a som tu. Podržíme. To je QR kód na spájovanie hodiniek s aplikáciou. Ďalej tu máme zresetovanie hodiniek.
číslo softvéru, to je všetko. Ďalej ďalková spúšť fotoaparátu, to môžem pochváliť. Nájsť telefón začne vyzváňať, keď to spustíte. Ešte aby som nezabudol. Pri spárovaní s telefónom hodinky vydržia tak 3 až 4 dní. Bez spárovaného telefónu neviem posúdiť, ale typoval by som, že to bude tak okolo nejakých týždňa a pol maximálne. No, to je všetko. Ďakujem vám za pozornosť. Poprosím vás o odber a o like, ak sa vám video páčilo. Ďakujem.